Vážený pán prezident, vážená pani predsedkyňa Národnej rady Slovenskej republiky, vážení páni ministri, vážený pán predseda Žilinského samosprávneho kraja, vážené dámy, vážení páni, milí priaznivci folklórneho festivalu Východná. Dovolte mi srdečne vás privítať v mene našej obce a našho obecného zastupiteľstva a všetkých občanov obce Východná tu vo Východnej. Tohtoročné slávnosti nie sú jubilujúce, ale predsa sú niečím výnimočné. Náš nový areál amfiteátra víta všetkých návštevníkov a priaznivcov spevu a tanca vo Východnej vo svojom novom šate. Je určite na mieste poďakovať sa tým, ktorí prispeli k tomu, aby sme sa dnes tu všetci spoločne stretli. Chcem poďakovať pánovi premiérovi Robertovi Ficovi za finančnú podporu a ministrovi kultúry Marekovi Maďaričovi za osobný prístup. Za jeho osobný prístup k organizovaniu 53. ročníka folklórneho festivalu Východná. Ďakujem vám, pán minister.
Naše poďakovanie patrí aj zhotoviteľom tohto diela, a to inžinierským stavbám Košice, generálnemu riaditeľovi Jaroslavovi Jarabkovi, predsedovi dozornej rady Miroslavovi Remetovi, projektantom Igorovi Karkošiakovi a Vladimirovi Rusňákovi a v neposlednej miere aj Európskej únii, ktorú zastupuje Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky a Slovenská agentúra pre cestovný ruch. Osobitne chcem z tohto miesta poďakovať šéfovi programu Jurajovi Hamarovi a celej programovej rade za prípravu kvalitného a divácky náročného programu k otvoreniu tohto našho amfiteátra. Úsilie týchto ľudí nech sa pretaví do vašich srdc. A keď dnes prikryje večer tento areál, prajem vám, aby vaše duše spievali radosťou zo spoločného stretnutia, krásneho tanca a spevu, ktoré sa vám budú rozdávať plným priehrštím v tomto lone nášho folklóru tu u nás vo Východnej. Vítajte medzi nami, priatelia, a cíťte sa u nás ako doma. A teraz by som chcel poprosiť pána ministra kultúry, pána Mareka Maďariča, aby oficiálne otvoril 53. ročník folklórneho festivalu Východna. Ďakujem pekne, pán starosta. Vážení vzácni hostia, priatelia folklóru a priatelia Východnej, je to úžasný pocit tu stáť. Jeden z milovníkov najväčších festivalov mi za kulisy povedal, že tento amfiteáter to je druhé národné divadlo pre folkloristov, a je to tak. A ja som veľmi rád, že po pauze dnes znovu obnovujeme folklórny festival Východna. Viete, dlhoročná tradícia významných podujatí je vzácna vec a preto sme považovali za povinnosť urobiť všetko preto, aby sme tu dnes stáli a aby tento festival sa konal v týchto nových a dôstojných podmienkach. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí sa o to pričinili, a chcel by som zaželať Východnej v tomto novom amfiteátri, aby nabrala dých do nových 10 ročí svojej existencie. Vám by som chcel zaželať, aby ste počas týchto dní prežívali to, kvôli čomu do Východnej chodíme. Radosť z hudby, tanca, spevu a na pozadí týchto našich tradičných umení radosť zo stretnutí s priateľmi. A dovolte mi, aby som aj týmito slovami vyhlásil 53. ročník Medzinárodného folklórneho festivalu vo Východnej za otvorený.
Pán Boh vás obdaril živým a zdravým dieťatkom. A krstní rodičia posielajú skrze mňa maličkému darče, aby ho pri zdraví zodral a v ňom na veľký ho vyrastnú. Dobrý večer.
Thank you.
hostia. Dnes naše ani slávnosti slávia svoj veľký deň. Nový šat obliekli, splnil sa dávny sen. Tak spievaj východná a nech trvá veky, jak brala tatranské a či divné rieky. Veď kde sú tie roky, roky 50., keď sme začínali, hlinu sme vozili a potom si s myšom resko zanútili. Joj, keď som ako nôbky močila. Žehnaj Bože, žehnaj toto krásne dielo. A mne sa zo srdca povedať by chcelo, buďte nám vítani pod našim krivánom. Tu, kde váh sa perlí, šuhaj ovce hladka, kde klasov spev sa vlny po údolí. Kde u nôh kríža tlačí moja matka. Krásna si mi, krásna, domovina sladka. Hostia a všetci návštevníci tohoto folklórneho festivalu 53. ročníka. Keď takto spomínam si aj na rok 1953, kedy naša folklórna skupina z Východnej na odporúčania Osvetového ústavu alebo Národného osvetového centra dostavila sa do strážnice na ich strážnický moravský folklórny festival. Na tomto festivale, na ktorom sme učinkovali v roku 1952, sme vyšli skutočne ako víťazi, keď sme si vyslúžili od všetkých návštevníkov Miláčikovia strážnice. Z tohoto opojenia v roku 1952 zrodili sa nápady, slovo dalo slovo a po návrate za necelý jeden rok sme sa aj vypustili vo Východnej do budovania takého istého folklórneho festivalu, ako mali v strážnici. Peňazí síce nebolo, ale nadšenia bolo viacej ako dosť. Členovia folklórnej skupiny, ale všetci občania, ktorým aj touto cestou vyjadrujem srdečne poďakovania ako vtedajší predseda prípravného výboru a aj všetkým folklórnym skupinám, ktoré na tomto prvom ročníku vystupovali a to predovšetkým blízka susedná obec, folklórna skupina Valžec, Štrba, Liptovské Sliače, Sielne a Hladovka. Ďakujem im ešte raz a všetkým návštevníkom a vtedajším rovesníkom, ktorí prišli povzbudiť tento prvý ročník. Ďakujem aj vám, všetkým milí hostia, za to, že ste si ukradli zo svojho voľného času a prišli ste navštíviť folklórny festival, ktorý predtým sa volal Slávnosti piesni a tancov. Ďakujem vám, že ste si našli takýto čas. A teraz dovolte, aby som po starovensky odprevadil naše dieťatko s takým istým zvykom, ako bola, kedy bývaval v našej obci.
naveselili, natancovali, už nám treba ísť domov. Ale ešte sa chceme poďakovať. No servus, Miško. Týmto našim vzácným hostsusedom, že nás vo svojom bývi prijali, počastovali počúvaj. A prajeme im, aby ich toto veľké dielo trvalo na veky. A vyšte kde u vás? Vám Boh daj dobro. Vieš to, nemám oné čas teraz, mám tu toto. Vášaňa. Dobre sa tu majte, Pozdrav všetkých. Dobre, tak ahoj, čau. Tak na budúci týždeň sa vidíme, čau.